Ahojte. Vítajte na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. Dnes tu mám pre vás takúto krásnu princeznú cupcake surprise. Mám ešte dve ďalšie princezné. Zatiaľ si predstavíme túto. Je to Transformer z cupcakeu na princeznú a znovu naspäť. Podľa mňa je to úžasné. Určite ste to už niekde videli, možno nejakú aj máte. Taká krásna princezná z toho vznikne. No a urobím možno ešte aj video, kde porovnáme všetky tri princezny, ktoré máme. Tieto princezny dokonca voňajú, ako môžete vidieť. Voňavý cupcake s princeznou. A pozerám sa, ktorú to máme. Myslím, že je to Debbie a ktorá? Asi táto žltá? Maja? Nie som si teraz celkom istá. Ale môžete napísať do komentárov, či by ste chceli vidieť prípadne aj také porovnanie. Tu ich máme 12 a dúfam, že dnes budeme mať nejakú novú od Hatchel Toys. Hatchel Toys, možno tak sa to číta. Pre deti od 3 rokov. No a tieto princezné sú určené teda na zbieranie. A tu je kefka na vlasy. Žiarivo ružová v tvare kvietku. No a toto je rozkošný cupcake s kvietkom na vrchu. Vyzerá krásne aj ako dekorácia. Ako taký koláčik. Taká zaujímavá vec, že sa s tým dá hrať, že to môže aj ozdobiť izbu a naozaj krásne to vonia, naozaj chutne. Idem sa pozrieť, čo je to za príchuť, alebo za vôňa teda. Povedala by som, že je to vanilka alebo čokoláda. Krásna vôňa, veľmi chutná. Asi to bude tá vanilka. Z týchto rôznych možností myslím, že máme tu vanilkovú, povedala by som. 12 rôznych princezien a 6 rôznych vôni. Takže tie sa striedajú medzi týmito 12 princeznami. Určite to nie je arašidové maslo, ani hrozno, ani citrón. Myslím, že to je tá vanilka. Ak máte nejakú takúto podobnú zrovna, môžete mi napísať. No a toto je klobúčik. Odoberiem ho. A teraz toto prevrátim, túto krásnu sukňu. A látkovú sukňu natiahneme na vrch. Tu má princezná ruky. Tie sa dajú hýbať. Trošku aj tie šatočky musím ponaprávať. A aj druhú ruku. A má krásne dlhé blondiavé vlásky. Zelené oči. Vyzerá pekne. Naozaj sympatická detská princezná. Má maličké ruky. Naozaj podarená. A krásne šaty má táto. Modré, trblietavé. Tá látka je taká zaujímavá, že pevne drží. A na ramenách má tiež takúto nejakú čipku. Naozaj veľmi krásne šaty. No a vlasy sa mi páčia tiež. Gumička sa dá rozpustiť. A bábiku môžeme česať. Sú krásne lesklé a hladké tie jej vlásky. No a potom, ak chcete, môžete jej dať aj takto klobúčik. Potom vyzerá ako taký malý trpaslíček. No a znovu sa dá takto otočiť, veľmi jednoducho. Sukňa sa dá nahor. Schováme vlásky. Pozor, pozor. No a nasadíme tento vrchnáčik. No aby to lepšie držalo, môžeme to takto zachytiť po podbradu našej princeznej. No a teraz mám znovu cupcake, krásnu dekoráciu do detskej izby. Mne sa takáto princezná veľmi páči. Zdá sa mi to také nečakané, že zrazu z cupcakeu vznikne princezná.
Naozaj zaujímavý nápad. Napíšte, ako sa páči vám, čo si o takýchto bábikách myslíte a či by ste chceli aj to porovnávacie video alebo ďalšie takéto bábiky. Takže napíšte, ako sa vám páčila aj táto konkrétna, prípadne či by ste si tiež takúto vybrali. No a ak máte chuť, popozerajte si aj ďalšie videá, pridajte palček hore a nezabudnite sa prihlásiť aj na odber nášho kanálu. Ahoj na budúce.